Idem po stopách fotografky. Pardon, Niky. Čo sa chceš pýtať? V čom je výnimočné fotiť ženy? Alebo prečo fotíš hlavne ženy? Neviem, no je mi to blízke. Myslíš, že hľadaš aj seba? No, 100%. Myslíš, že sa dozvieš niečo? Vždycky sa dozvieš. Momentálne ma zaujíma najviac asi sloboda a žena. Sloboda a žena. Cítiš, že ženy sú neslobodné? Nie v takom širšom pojatí, že ženy už dosiahli toho veľa, ale mám taký pocit, že po tom 89. jak to všetko prišlo, tak keby si občas tá žena nevedela vybrať. Taký veľký švédsky stôl.